Redry sa raz zobudil, nevedel čo porobil. Zobudil sa s opicou aj ošťatou krabicou. Na streame sa dejú veci, netreba mu pol deci. Vtip mi prekonal hranice jednobunkovej opice. Za jeho čias v praveku srával často pri smreku. Celý život stráca veci, veveričku chce mať v kleci. Vesmír vznikol veľkým treskom. Spôsobil ho Redry bleskom. Sem tam mu zasekne sánku. Pri futbale zničil bránku. Nezabudni ešte na stream. Ten robí vždy deň krásnym. Nám spríjemňuješ ťažké chvíle. To je od teba moc milé. Vždy máš dobrú náladu, aj keď čítaš baladu. Keď vyrástla veľká tráva, skoro ho zožrala krava. Minecraft hráva veselo, pokosiť by to chcelo. Keď narazil na drevo, hodil šípku jak delo. Redry sa toho dotkol, o vajco sa potkol. Cukor je dosť návykový, má z neho príznaky sovy. Keď som videl mačičky, Do rejky, kámo, ja som spadol do stoličky.